Jajčko. Čau. Čau. Ktorýkrát idete? 13. Na chvíľku sa pripojím. Adam, ty koľkýkrát ideš? Druhý? Ja nefajčím, ale ak by sa ti podarilo z tohto, sa musí chytiť, veď tam je taká, ale sa nepopal, tam je strašne ho. Toto? Ale bacha. Dobre? Ide? Hej, dík. Kde? Hej. Nie, spadne. Ale idem nejaký západ natočiť tak, aby mi nebola zima, som si donesol polievku.